Ahoj, tady Pavel Říha. Zdravím vás u dalšího rozhovoru online Síň slávy. A dneska tady mám dalšího hosta, kterým je Beáta Oravcová, a která se zabývá vlastně módou, vizáží, pomáhá ženám být krásnější. Vítám tě tady, Beáto. Ďakujem, Pavle. Ahoj, zdravím všetkých. A můžeš nám trochu přiblížit, co přesně děláš, čím se zabýváš a jak ses k tomu vlastně dostala? Jo, jasně. Takže robím poradcu pre vizáž, čo vlastne v praxi obnáša to, že radím ženám, ako vyzerať krásne, ale snažím sa nerobiť to len po tom povrchu, čiže neradím im len to, ako sa majú obliecť, ale i to, ako si vyberať to oblečenie tak, aby ladilo s tým ich vnútrom, pretože to je rovnako dôležité. Keď sa tie ženy totiž oblečú len podľa niečoho, že by to mali nosiť, ale necítia to tak vnútorne, tak ono to, tí ľudia okolo to vycítia. Takže ja často hovorím, že radím ženám, ako vyzerať krásne v oblečení a zároveň cítiť sa skvelo. Mm-hmm. Skvělý. Dělala si to vždycky online, nebo si začínala nejakým offline typem podnikání, nebo jaká byla tahle ta cesta? Tak moja cesta už je dosť dlhá. Ja som vlastne začínala koncom roku 2010 a potom som začala robiť s klientkami pri osobných konzultáciách od roku 2011. A vlastne gro tej mojej práce prvé roky, prvých 5-6 rokov tvoril blog a osobné konzultácie. A potom niekedy v roku 2015-16 som, Pavle, narazila nejakým spôsobom na teba. Ja si fakt ale ani nepamätám akým. Proste si sa mi niekde zjavila, zrejme na Facebooku. A vtedy už som mala nejaké informácie, že práve v tom období už to online podnikanie sa tu tak celkom zmáhalo v Čechách a na Slovensku. A mala som takú ideu v hlave, že predsa tie moje informácie, už som ich vedela vtedy dosť veľa, by mohli poslúžiť ženám aj na diaľku, aj cez ten online. Takže som začala uvažovať o nejakých online kurzoch a tak to vlastne celé začalo. Takže sa dá říct, že vlastne o ten online se zajímáš, nebo pustila se do něj takový nějaký 3 roky to budou? Môže to být tak zhruba 3 roky. Já si to už úplně přesně nepamätám, ale zhruba ty 3 roky, jo. Skvělý. Jaký byly ty první krůčky? Bylo to náročné se do toho pustit? Pamatuješ se ještě na ty pocity na začátku toho online biznesu? Já si pamätám na, velmi po mně rezonuje písanie mojho blogu. Vlastne ja som písala ten blog do roku 2017, takže takmer 7 rokov. Mám tam teraz okolo 700 článkov a ja som písala ten blog tak intenzívne, pretože ja som sa na ňom učila vlastne. Ja to, čo som sa potrebovala naučiť, to som si vyhľadávala na obrázkoch, sledovala som a potom som písala o tom články. Takže pre mňa to bolo super učenie a vôbec som vtedy nepremýšľala nejako strategicky, že by som to mohla využiť neskôr. Tady som ešte vôbec netušila, že by som mohla tie informácie, ktoré ženám pomáhajú, predávať jej na diaľku cez online. A potom vlastne, keď som vytvorila svoj prvý kurz, tak si pamätám, že som sa na ňom strašne namakala. Som celkom perfekcionista, takže som sa snažila urobiť ho dokonale, aby tam všetko bolo, všetky technické informácie, ale vôbec som nerozmýšľala strategicky, Pavle. Takže som nepremýšľala nad tým, ako ho budem predávať. Mala som taký ten pocit tých všetkých začiatočníkov, že keď urobím dokonalý produkt, tak všetci ho budú chcieť a že sa vôbec nemusím snažiť nejako, hej, o ten marketing alebo o ten predaj, že predsa je to také dokonalé, že všetci to budú určite chcieť. Takže to si tak najviac pamätám z tých začiatkov. Jak to dopadlo, ten první prístup? No. Udělám dokonalý kurz a všichni to budú chtít. Ty možno tušíš, ako to dopadlo, pretože ten kurz si kúpilo pri tom prvom predaji zhruba 20 žien a všetko to boli moje klientky, ktoré už u mňa boli na osobnej konzultácii, čiže mali so mnou nejakú osobnú skúsenosť. Takže tam prodávala hodne tá osobní skúsenosť vlastne. Jo. Aha, skvělý. Jak se to vyvíjelo dál? Vlastne, kdy nastal takovej zlom, že jsi řekla, tyjo, ten online jako fakt má smysl a chci se tomu věnovat víc, chci do toho jít naplno, protože to má potenciál. Jo, tak já jsem viděla, že ten můj kurz tým ženám pomáhá. Ty ženy ním byly nadšené, bylo to super. Akurát problém byl v tom, že mi tam nepribúdali, hej? Že mala jsem tam těch 20 žen. Občas někdo po jednotkách, po dvoch kusoch pribudli, ale
Na to, koľko úsilia som ja vložila do toho know-how, do toho, aby som tie ženy tam niečo naučila, to množstvo môjho času vôbec nezodpovedalo tomu príjmu z toho kurzu. Takže som potom vlastne vstúpila do tvojho PZE klubu, kde som doslova otvárala oči, pretože nikdy som sa tej stratégii nejakým spôsobom nevenovala, alebo marketingu. A bo, pamätám si na ten svoj pocit údivu, bolo to proste pre mňa fantastické, čo si tam rozprávala, dávalo mi to všetko zmysel. No a potom následne som si kúpila tvoj ziskový klub a rozhodla som sa, že vlastne chcem vybudovať niečo podobné, ako ty máš v PZE klube, nejakú takú databázu tých informácií, ktoré ženy potrebujú na to, aby vyzerali krásne. Takže som začala budovať svoj online klub. A vtedy mi to začalo dávať fakt úžasný zmysel v tom zmysle, že je to systém, do ktorého tie ženy kedykoľvek môžu prísť, kedykoľvek vystúpiť, a čiže je tam sloboda a zároveň je to pravidelný príjem pre mňa. Hej, môžem to stále vyvíjať, stále tam doplňať informácie podľa toho, čo tie ženy potrebujú, a prináša mi to pravidelné zisky. Mm-hmm. Jo, to je skvělý. Když se koukneš ještě vlastně na ty začátky, byla tam nějaká překážka nebo výzva, co bylo pro tebe nejtěžší, s čím ses musela tak jako trošku poprat, abys to vlastně třeba nevzdala, nebo si neřekla, že to není pro tebe tahle ta cesta? Jo, asi otvoriť sa voči tým ľuďom v tom zmysle, urobiť nejaké videá, hej, videá. Ja som proste nechcela robiť videá, pretože možno aj ty si to niekde, myslím, spomínala, že si sa schovával na tom svojom prvom blogu, že si mal problém uvádzať svoje meno. Tak ja som to vlastne mala podobne a natočiť video bolo pre mňa niečo proste nepredstaviteľné. Ale postupne som sa bez toho jednoducho neobyšla. Keď som to tým ženám chcela vysvetliť, tak sa to bol proste najlepší spôsob. Takže začala som videá pridávať najskôr do toho svojho online kurzu. A teraz ten klub robím už tak, že robím do neho videá, s tým, že zo začiatku som sa tam ja neukazovala na tých videách, boli tam len tie technické know-how, a teraz v poslednej dobe, pretože ja som aj v tvojom projekte Miliónová výzva, takže tam natáčame živé vysielanie. Toto je pre mňa úžasný krok vpred a ja som z toho priam nadšená, pretože ja by som nikdy neverila, že proste ja niekedy môžem vysielať naživo na Facebooku alebo nejakým spôsobom prostredníctvom tých videí, že nám pomáhať. To ja považujem za svoj taký veľmi, veľmi pohyb mimo tej komfortnej zóny, ktorý mi, naviac mám z neho teda radosť. A co ti to prináši? Co ti to dáva, tie živý videá? No hlavne ten feedback. Prepač, ešte si chcel niečo povedať? Ne, môžeš. Hlavne ten feedback a pocit, že ženy majú záujem o to, čo im ponúkam, o tie informácie, že chcú vyzerať skvelé, chcú sa to naučiť alebo chcú byť inšpirované. A zároveň dostávam z tej spätnej väzby množstvo podnetných informácií do toho ďalšieho obsahu. Hej? Zistím, čo tie ženy riešia, s čím potrebujú pomôcť a môžem vlastne im pomáhať a zároveň môžem, už teraz rozmýšľam trošku aj strategicky, už si ma to naučil, super, takže rozmýšľam aj v tom zmysle, ako tých ľudí privádzať na základe toho, čo potrebujú riešiť, čo by ich možno mohlo najviac zaujať a podobne. Uh-huh, uh-huh. A ty si říkáš, že si v miliónovej výzve, uh-huh. A vlastne v túhletu chvíli a natáčení sa miliónová výzva blíží do svý jako první poloviny. Spúšťali sme nejaký první předprodeje, ve ktorých vím, že sa ti docela zadařilo. Môžeš sdílet, co vlastne si vytvořila, jaký produkt si vytvořila do těch třídenních předprodejů, co jsi tam nabídla, a alespoň řádově, jaký to přineslo výsledky? Jasně, můžem. Já už vlastně v tom klube mám, za ten rok, čo funguje můj klub, mám takmer 50 tém, 50 videí, tak já jsem velmi rozmýšlela, čemu se budem venovat, a chcela jsem využít to, že vlastně vytvorím něco nové, něco, co ještě tam v tom klube nie je. No a vytvorila som produkt o tom, ako ženy vďaka oblečeniu môže ich postava vyzerať harmonickejšie, proporčnejšie alebo štíhlejšie. Ale teraz spätne si myslím, že som si nevybrala úplne dobrú tému, pretože toto neoslovuje úplne všetky ženy. Napriek tomu som veľmi spokojná s tými výsledkami, pretože v tej prvej fáze vlastne tá moja snaha bola ocenená rado niekoľkými tisíckami eur, takže veľká spokojnosť. Mhm.
Skvělý. To znamená, do příštích fází milionové výzvy možná přijdeš ještě s produktem, který oslovuje ještě širší publikum, ještě více žen. Paráda. Když se na to koukneme vlastně na to, že v tuhletu chvíli jsi schopná přicházet s produkty, který ti vlastně v rámci několika denního předprodeje přinesou prodeje v tisících eur. Když se na to koukneme, co tě k tomu dostalo, nebo co je podle tebe důležitá věc, aby ses dostala do téhle fáze jako vlastně online expert? Do té, kde jsem teraz? Do té, kde jsi teď, ano. Mm-hmm. Čo je dôležité? Mať samozrejme tú základňu, mať ľudí, ktorí tie tvoje informácie chcú získavať, ktorým môžeš ponúkať svoju pomoc. A na to, aby si tých ľudí získal, už teraz je jasné, že potrebuješ ich jednak presvedčiť o tom, že si expert v tom svojom odbore a jednak privádzať ich na nejaké príležitosti, kde im môžeš odovzdávať časť toho svojho know-how, pretože nikto nemá dôvod od teba kupovať, pokiaľ mu len niečo ponúkaš, hej? Pokiaľ ho nepresvedčíš, že ty si ten pravý, ktorý mu to môže, ktorý mu s tým problémom môže pomôcť. Uh-huh. A jak pritahuješ ľudí do svojí komunity? Uh-huh. Tak z veľkej miery sa mi teraz vracia tá moja 7-ročná práca na tom blogu, pretože ten môj blog, tým, že tam mám 700 článkov a môžem si tam vlastne dávať aj odkazy na rôzne svoje produkty, tak veľmi veľa ľudí mi prichádza aj odtiaľ. No a veľmi dobre mi funguje aj Facebooková skupina, ktorú mám, Facebooková stránka. V tej Facebookovej skupine vlastne publikujem takmer každý pracovný deň, dávam tam nejaké tipy pre ženy, snažím sa rozprúdiť diskusie a snažím sa, aby sa hlavne začali zamýšľať nad tým, nad tou svojou vizážou a pomáhame si jednoducho riešiť tie problémy a zamýšľať sa nad tým. Takže za mňa hlavne Facebook a ten môj blog. Uhum. A ten blog si vlastně psala ještě dřív, než se z toho stalo podnikání, že jo? Jestli jsem dobře porozuměl. Já jsem v 2010 začala písať blog, koncom 2010 a živnostenský list mám od februára 2011, takže 2-3 měsíce předtím, než jsem získala živnosťák. Aha, to je zajímavý. Vlastně možná pro spoustu lidí, kteří mají dneska už i blog a sledují nás třeba, ale vlastně. A já si to pamatuju, já jsem to sám tak měl, totiž na začátku podnikání. Já jsem měl blog, měl jsem už nějakou malou komunitu kolem něj, ale vlastně jsem vůbec nevěděl, že bych mohl prodávat nějaký online produkty, že bych mohl kolem toho vytvořit nějaký podnikání. Vlastně jsem vůbec nevěděl, jak to uchopit, abych to podnikání vytvořil. To znamená, možná můžeš být dobrou inspirací pro takový lidi. No, tak v tom období bolo blogovanie veľmi populárne, keď som ho ja začala písať. Vtedy začínali aj rôzne tie známe youtuberky, známe blogy. A ja som vlastne aj celkom vďačná za to, že som ten blog písala tak dlho, aj keď toto nie je úplne optimálna cesta, ako rýchlo získať tých ľudí, hej. Ale zase dozvedeli sa ľudia o mne. A hlavne som spopularizovala farebnú typológiu, ktorou som ja začínala, pretože ona bola u nás vtedy dosť zaznávaná a ženy pochopili, že tie farby naozaj sú dôležité v tej vizáži a že ich môžu jednoducho rozžiariť a veľmi im pomôcť v tom, ako sa cítia a vyzerajú. Mm-hmm. Kdyby si mohla ísť o 3 roky zpátky ke svýmu tehdejšímu ja, ktorý tak nejak začínal s tým online biznesem a poradiť mu jednu věc, kterou dneska už víš, ale tehdy si vůbec nevěděla. Jaká by to byla? Tých by bylo veľa. Čo by som tak vypichla? Asi, aby sa nebálo to moje ja prejaviť sa, aby komunikovalo s tými ľuďmi, aby sa nesnažilo dávať ľuďom len takéto technické, ale aj ukázalo viac zo seba, viac zo svojich skúseností, viac zo svojich vlastných skúseností. Asi to. Mm-hmm. Narazila si niekdy na hejtry ve svém podnikání? Veľmi málo a myslím si, že je to preto, že sa snažím ten blog svoj, aj tie diskusie tam viesť kultivovane. A ja mám pocit, že práve v tých oblastiach, kde
že veľmi záleží od tónu tých článkov, ako ti potom ľudia reagujú v diskusiách. To je môj názor, hej? Že keď niekto píše ironicky a robí si srandu z niekoho, tak potom aj tá diskusia podobne vyzerá a ľudia sa tam začínajú hádať. Na hejtri som nenarazila. Možno pár komentárov bolo takých, že som k ničomu alebo niečo v tom zmysle, ale zo začiatku, keď sa niečo také objavilo, tak ma to dosť dokázalo ako keby položiť, ale dnes viem, že to nie je môj problém, že toto naozaj nemusím riešiť a že je to vlastne problém tých ľudí. Mm-hmm. Ty si i v mentoring klubu? I v Milianovi? Momentálne nie som, ja som si teraz dala... Ale byla si. Bola som. Ale byla si. A i v Milianovi výzvě. To znamená, máš nejaký porovnání. Můžeš se kouknout, jak to funguje, jak to vypadá. Což může být zajímavý, protože mentoring klubem prochází tisíce lidí, ať už triály nebo placen členství a tak dále. Ale možná si kladu otázku, v čem se liší milionová výzva, ať už od toho klubu, nebo třeba i od dalších tréninků různých. V čem je pro tebe ten rozdíl? Milionová výzva je jízda. Je to, oba tie projekty sú skvelé. A myslím si, že keď niekto chce nejakým spôsobom postupovať, tak dá sa začať z ktoréhokoľvek z nich. PZE klub je pre mňa knižnica strategických informácií, technického know-how. Sú tam skvelé tréningy od Milu, od teba, od Hanky teraz už aj. A ja som naozaj stála z otvoreného pusu a pozerala som na to, koľko rôznych informácií sa tam dá nájsť. Takže bola som doslova nadšená tým. Pamätám sa, že ešte i na prechádzky som chodila so slúchadkami a z MP3 som si počúvala jednotlivé tie tréningy a vždy som si povedala, wow, fakt, veď to je jednoduché, ale mňa to nikdy nenapadlo. No a keď to porovnám s miliónovou výzvou, tak rozdiel je v tom, že miliónová výzva je oveľa intenzívnejšia v tom zmysle, že ideme jednoducho. Keď chce človek udržať krok a ako to povedať? Ja som tam typ, ktorý rád dodržiava tie termíny, hej? Čiže pre mňa je to ako keby intenzívne v tom, že sa snažím tie termíny dodržiavať, pretože viem, že keď vypadnem, že sa potom ťažšie vracia do toho. A fascinuje ma na miliónovej výzve to, že robíme rovnaké alebo podobné veci v rovnakom čase, určitá skupina ľudí, a diskutujeme o nich v rovnakom čase. V PZT klube každý si ide svojim tempom, každý rieši nejaký iný tréning, iný problém, čiže tam nie je až taká ako keby tá, hej, to nadšenie z niečoho úplne konkrétneho. A to mňa veľmi inšpiruje aj v súvislosti s tým môjim klubom, že by som chcela časom robiť s tými ženami rovnaké veci v rovnakom čase, pretože cítim, že tam je v tom je obrovský potenciál, obrovská motivácia a že tí ľudia sa vlastne ťahajú jeden druhého, pomáhajú si a tým sa ťahajú. Keď aj niekedy, môžem ešte pokračovať, som sa rozbehla. Keď aj niekedy niekto má depku alebo je unavený, alebo nejakým spôsobom má toho plné kecky, ako sa hovorí, a má chuť aj prestať, tak si ostatní ho vždy vyťahnú. Hej? Uvedomí si, že jednoducho vyspíš sa na to a je lepšie. Čiže je to únavné, ale je to úžasné zároveň. Pre mňa je to úžasný projekt. Ďakujem. Ty máš za sebou už několik let online podnikání. To znamená, když se tě zeptám, jakých 20% zaměříme se na pravidlo 80-20. Jakých 20% pro tebe jsou věci, které jako v online podnikání si zjistila, že nemá cenu dělat naopak, který jako prostě stále spoustu času, stále spoustu energie a vlastně to bylo zbytečné třeba pro tebe dělat. Cítila si, že to není cesta. Vlastně takový ty věci, které si odřízla a bylo ti pak líp v tom online podnikání. Je něco takového? Mm-hmm. No, nedělat všechno hlavně, protože já vlastně jsem sama na všetko a robím si všetko vrátane grafiky, web stránok, tvorby tréningov do svojho klubu a facebookových príspevkov. A je to jednoducho únavné, nedá sa to všetko zvládať. A tak som si musela doslova zakázať aj odpisovať trebárs na všetky komentáre, na všetky e-maily, pretože sa to nedá. A som ten typ, ktorý to mal tendenciu vždy robiť, ale
Ja som bola schopná treba sedieť aj hodinu, dve denne nad tými e-mailami alebo nad diskusiami v mojom klube. Snažila som sa všetkým odpovedať, na všetkých reagovať a na konci dňa som zistila, že zase som nič nevytvorila, že som mala v pláne vytvoriť nejaký nový hodnotný obsah, ale proste som sa k tomu nedostala. Takže určite robiť to, čo dáva tým ľuďom najväčší zmysel, čo im môže pomáhať, a také tie technické veci ako byrokracia, účtovníctvo a bla bla bla, nechať si na potom a urobiť len to najnutnejšie. Asi tak to ja vidím. Když se koukáš na ostatní online podnikatele začínající, který jsou třeba úplně na začátku nebo kterým se příliš nedaří, všímáš si něčeho, co vlastně dělají často špatně nebo to nedělají úplně dobře? Něco, co si často říkáš ty, abych mu poradila, aby to udělal prostě jinak. Myslím si, že sú tam dve veci. Jednak keď sa snažia príliš ako keby napodobňovať niekoho štýl, že jednoducho nie sú sami sebou. Myslím si, že ľudia, moji klienti potrebujú cítiť zo mňa určitú autentickosť. Čiže, a to ja som sa uvoľnila fakt až v poslednom období, hej, že nemám problém povedať o nejakých svojich skúsenostiach a byť prirodzená a nehrať sa na niekoho, kto vie len tie technické informácie všetky perfektne ako encyklopédia, ale nebyť ľudský, hej? Takže to je dôležité. A potom nebazírovať príliš na tom, aby to bolo perfektné, pretože poznám veľa ľudí, ktorí sú perfekcionisti, napokon aj ja som, snažím sa už nebyť, aj sa mi to darí celkom v poslednej dobe, ale keď si perfekcionista a chceš mať všetko perfektné, tak ti to vlastne zdržiava, neurobiš vlastne nič, nevypustíš ten produkt, tú predajnú stránku alebo nejaký tréning, pretože ešte to nie je dobré, ešte to chcem vylepšiť. Ja som mala tendenciu prerábať svoje blogové články a jednoducho to je blbosť, hej, pretože deň je preč a nič neurobíš, nič nového sa nezmení. A jaká je tvoje hlavní motivace, tvoj hlavní důvod, proč vlastne podnikáš a proč podnikáš na internetu? Motiváciou je to, že chcem ženám pomáhať, pretože ja som k tomu svojmu biznisu prišla tak nejak náhodou, ja som vlastne tú výzaž riešila sama kvôli sebe, a nadabila som na tú farebnú typológiu a začala som to testovať na kamoškách. Jednoducho som sa s niekým poradila, kto mi úplne nezodpovedal všetky moje otázky. A ja som ten typ, ktorý chce vedieť, prečo veci fungujú. Tak som si začala o tom študovať a trénovať to na kamoškách a potom teda aj na klientkách. A tak nejak úplne prirodzene som ja prišla k tomu, že som začala robiť tie osobné konzultácie pre ženy. A ešte mi pripomen tú otázku, lebo ja som urobila odbočku. Jaká je tvoja hlavní motivace, proč podnikáš? Takže pomáhať, hej. Ja som videla, že mnohé ženy môžu vyzerať oveľa lepšie. Videla som to, že keby si dali možno niečo v inej farbe alebo v inom strihu. Takže pomáhať ženám hlavne a šíriť možno takú tú myšlienku do sveta, že naozaj každá žena môže byť krásna. To je také heslo môjho blogu, mojich stránok. Stačí len vedieť, ako na to. Je to jednoduché. Zmínila si svoje stránky, pokud by diváci toho, nebo spíš divačky tohoto rozhovoru chtěli s tebou být v kontaktu, chtěli by zjistit víc o tom, co děláš, chtěli tě sledovat, tak kde to můžou udělat, kde tě najdou, kde s tebou můžou být ve spojení? Jo, mám stránky s adresou www.supervizage.sk, čiže bez diakritiky supervizage.sk a tam vlastne priamo na tejto adrese je ten blog a nájdu tam aj informácie o mojich online produktoch. Takže supervizage.sk. Super. Tak jo, mám poslední otázku na závěr. A ta poslední otázka na závěr je taková volnější. Je to, pokud by si chtěla vzkázat něco divákům a divačkám, to znamená lidem z komunity Placen za svou existenci. A co by to bylo z tvý osobní zkušenosti s online podnikání? No hlavně, aby se nebali, že o nič nejde, protože nemůže nic ztratit. Keď niečo skúsia, keď niečo vytvoria, keď niečo urobia, tak nemôžu nič stratiť, najmä ak to budú robiť autenticky. A ak budú mať naviac ešte nejakú stratégiu, nejaký plán, ktorý v PZE vlastne tým ľuďom poskytuješ, tak naozaj sa nemôže nič zle stať a netreba sa báť. Ja viem, že veľa ľudí má, veď ja som ich napokon tiež mala, rôzne obavy, rôzne strachy. Nebudem vedieť vystupovať, nebudem vedieť
sa zvládnuť nejakú techniku. Ale ja som toho dôkazom, že zvládla som sa naučiť fotiť, nahrávať, kúpila som kameru, zvládla som mať prehľad, aký mikrofón potrebujem. Jednoducho všetko sú to len informácie, ktoré tí ľudia potrebujú získať a informácie je veľa, informácie sa získať dajú, či už zadarmo, alebo kúpiť. A potom už je to len na tom, nakoľko je ten človek motivovaný a nakoľko do toho chce ísť a nakoľko mu na tom záleží. A pokiaľ je motivovaný, tak to musí mať len úspech jednoducho, myslím si. Ďakujem ti moc za rozhovor, Beato, moc som sa húžil. Ďakujem za pozvanie, Pavle, ďakujem moc, rada som sa s tebou stretla takto. Ja s tebou taky, ahoj. Tak.